Także jej czasza, dziękuję, że jestem Krystian, ale nie jestem medyku. Si zahrajmy. Too pretty for pain! Brawo, stars! A kamo się nie jestem medyku. To jeszcze nie wiecie, co będzie, raczej zatworzyłem okno, lebo wszyscy sąsiedzi będą kryczać na mnie, że co to prdale robisz, more, tak kryczysz jako papi. No, a kamo się nie jestem medyku. To będziemy robić. Dobre, zatvoril a dnešné video, to dnešné video bude zatiaľ to najbrutálnejšie video, čo som urobil, lebo môj malý účet, čo ste dneska videli, že som ako keby nepušoval tak trochu, nie že pušoval, ale robil som si malý účet a to za dneska všetko vidíte, nebojte sa, tento megabot budeme mať. Poslednú hru musíme s nejakým randomom povedať, že dám si nejakého randomáka, ktorý ani nebude vedieť, kto je on. Dobre, prosím ťa, ahoj, ďakujem. Don't mess with the ball! Proste nech to má na to. No, dobre. A teraz máme hotový quest. You wanna brawl? No, toto vyhne. Aby sme dali Viktori. Čo robí? Čo robí? Ne, mama. Tak dobre. No, I'm in charge! Ne, kamoši. Vidíš, čo sa dosnávala? Čo mám pre Boha robiť? Mám vôbec ešte token double. Nemusím sa kamoši pozrieť, lebo tak vám to strihnem ako... Skúsim ešte tých pár... Nie, ja nemám. Počkajte, to vám to strihnem. Máme, ja strihnem, čiže neviem, či ja to stoplo, alebo nestoplo, tak... Bože. Ajaj, bože. Don't mess with the ball! Vidieť ako... Stop me! Nevedela som, že mi... Don't mess with me! Ooh.
Kamoši, zabudol som za 5 minút je táto hodinka, že budem dostávať viac token doublerov, čo je kamoši, keď ja sorry, ale toto video len takéto brutálne malé. Keď som toto video páčilo, dajte like, odbečujte.